V súčasnej dobe Nové Mesto nad Váhom dáva všetky nevyhnutné náklady na boj proti koronavírusu. Nie sú to len rúška a ochranné prostriedky. Začali sme postrikovať aj verejné priestranstva, ktoré sú v meste, takže pravidelne tam, kde sa stretá viacej ľudí, tieto miesta, ktoré by mohli byť kontaminované, tak snažíme sa ich vystriekať tak, aby sme ten koronavírus zabili a všetky náklady, ktoré máme s koronavírusom, evidujeme na špeciálnom účte, ktorý máme a v tom prípade, že bude zo strany štátu, bude snaha o preplatenie týchto nákladov, tak budú. Odhadujem zatiaľ tie náklady, ktoré by sme mohli mať do tejto doby, okolo 60 000 eur. Koľko to bude v konečnom dôsledku, samozrejme bude záležať od dĺžky pandémie a od tých jednotlivých krokov, ktoré budeme musieť robiť, ale primárne kladieme dôraz na dezinfekciu. Pripravujeme sa aj na vytvárame priestory na to, aby ľudia mohli platiť daň z nehnuteľnosti osobne, takže snažíme sa vytvoriť také priestory, aby sme ochránili našich pracovníkov. A samozrejme aj tých ľudí, ktorí prídu na mestský úrad a budú si chcieť daň z nehnuteľnosti a poplatky za tvoj komunálny odpad a poplatky za psa teda zaplatiť. Nové Mesto nad Váhom bola prvá samospráva Slovenska, ktorá z vlastných prostriedkov otestovala. V prvom rade tých, ktorí sú najviac ohrození, to znamená klientov v sociálnych zariadeniach, takisto aj všetkých zamestnancov, potom v útulku pre bezdomovcov. Pokračovali sme zamestnancami mestskej polície a nakoniec teraz vo štvrtok sme testovali ľudí, ktorí budú fungovať s deťmi v novotvorenom zariadení pre deti záchranárov, policajtov, lekárov, teda ľudí, ktorí sú v prvej línii, tak aby nemuseli byť doma na OCR-ke. Zatiaľ, chvála Bohu, 99% bolo negatívnych. Jeden test sme mali zachytený ako pozitívny, ten bude potvrdený PCR metódou, tak ako sú pokyny hlavného hygienika. Dá sa povedať, že sú dva typy. Jeden typ je taký, ktorý hovorí o prekonanej infekcii a druhý taký, ktorý hovorí o infekcii aktívnej a ten jediný pozitívny test, ktorý sme mali, bol typ prekonanej infekcie. To znamená, daný človek nie je infekčný, ale stretol sa pravdepodobne s nákazou. Každý pozitívne zachytený test človek zostáva v podstate v domácej karanténe až do doby, kým ho regionálny úrad verejného zdravotníctva alebo jeho ošetrujúci lekár nepresadí na testovanie. A v prípade, že ten test je negatívny, čo predpokladáme, aj v tomto prípade ten človek má akorát potvrdenie, že teda, chvála Bohu, nie je infekčný a môže fungovať v pracovnom aj rodinnom zázemí, tak ako je zvyknutý. Čo sa týka jediného pozitívne testovaného človeka v našej oblasti, dotyčná osoba nevykazovala žiadne známe príznaky choroby, preto sa ani neočakáva, že by sa potvrdila akútna infekcia. Radovan Masár, Televízia Pohoda.